Vždy pátraj po príčine svojho problému. To je základ. Keď som mala problém s tvárou, ako prvé som navštívila dermatologa, ktorý do mňa chcel nacpať antibiotika, aby mi vyliečil, ale v realite potlačil zápal v tele, ktorý som mala a tým pádom vyriešil, ale v realite zmiernil jeho príznaky. Ak by som sa dala na túto liečbu, zrejme by to dopadlo tak, že zápal by bol na nejakú dobu zažehnaný do kúta, tvár by sa mi ako tak vrátila do pôvodného stavu, ale o pár týždňov, mesiacov, možno rokov by sa problém vrátil znova a vo väčšej intenzite. Liečbu som odmietla, poslúchla som svoju intuíciu, ktorá ma doviedla k zubárovi a ten zistil, prečo sa mi deje, čo sa mi deje. Zapálené zubné kanáliky. Už po prvom raze, kedy vyčistil hlavný zápal, sa mi ksicht začal napravovať a to som žiadne antibiotika ani iné lieky brať nemusela. A tak sa môj problém vyliečil a nie iba potlačil.